No a samozrejme, že veľmi ľahko identifikujeme jazdca Mateja Homolu, ktorý začínal, ako to už ako rozprával v Ivanke, ale vtedy ešte ako štvoročný chlapec, ktorého Ondrej Dobrota musel metlou vraj tlačiť v vtedajšej spalovacej malej detskej motokáre. Matej sa tak strašne bál, že ani naštartovaný motor nesmel byť v tej motokáre, keď mal 4 roky. Potom 10 rokov pauzoval, pretože ocino sa vozil intenzívne šlagiarov. A keby sa ocino nevozil, kde by dnes už Matej Homola mohol byť? No a Ondro Dobrota odštartuje práve tieto preteky, takže červené svetlá svietia, nohy na plyn, pripraviť sa, ideme! Aj tu sa vám to odkomentovania není. Ale dobrý komentátor komentuje aj to, čo nevidí. Takže sami máte možnosť vidieť, že štát bol bezproblémový, zatiaľ absolútne bez kolízie. Na prvom míste Nikolas Klašaj, kde za ním Zdrko Mikuláško, ktorý sa snaží tam dostať dopredu, ale mám taký pocit, že Michaela Pešková už využíva svoje prednosti ženy a dostáva sa na druhé miesto. A ja z tohto miesta vidím, že Michaela Pešková patrí k tým najkrajším pretekárom v štartovom poli. Najmä bez príroby, ale jednoznačne áno, máš pravdu. Okrem nej máme za volantom aj ďalšiu ženu, Soniu Barcajovú, ktorá tam určite bude zozadu útočiť. Okrem nich sedia za volantmi týchto motokár aj Nikolas Klašaj, Alessandro Klašaj, Matúš Molnár, Martin Kolovka aj Jozef Kolovka. Meno Kolovka vo svete motokár je samozrejme známe, pretože Kolovkovci patria takisto k tej špičke slovenských motokárových pretekárov, ale dnes pozor, už mnohí z týchto chlapcov a dievčat nejazdia motokári, ale sú to automobiloví pretekári v najvyšších svetových kategóriách. Jednoznačne treba jedným dýchom spomenúť veľké víťazstvo Maťa Homolu v pretekoch Európskeho pohára cestovných automobilov na Salzburgringu, ktoré je staré necelé 2 týždne. Maťo Homola ako vôbec prvý pretekár v týchto pretekoch Európskeho pohára RTCC počul slovenskú hymnu na najvyššom stupniku. Ktorí si už tak trošku povedali, že stačí motokári tohto úvodzovka detského náradia, napriek tomu, že aj majstrovstvá sveta fungujú ako dospelácké majstrovstvá sveta na tomto náradí, ale presadli do techniky o niečo väčšej, či už to boli Škodovky, Oktávie, pohárové, alebo neskôr aj špeciály na okruhoch. A okrem iného sa predviedli aj na okruhu Slovakiari už niekoľkokrát a vítame to pochopiteľne týmto dýchom aj náš spriateľený okruh Slovakiari a zástupcov, ktorí s napätím sledujú tieto predbiehacie manévre po tme. To ste ešte nevideli. No keď sa tak na to pozerám, tak ja som brzdil aj tam, kde by sa nemal. Ide to teda za rozhodných 100 meter. Budeme sa musieť najprýkať týchto chalanov a dievčat. Niko Klašaj zatiaľ ďaleko vpredu. Vidno, že to má najazdené a že staral túto trať. A v tejto chvíli máte možnosť vidieť aj absolútne novú, modernú techniku, ktorá komunikuje s jazdcami. A značí to, že táto kára práve za týmto červeným bodom spomalí na ten tretí stupeň a pomaličkým spôsobom dôjde do cieľa. Samozrejme to chvíľku trvá, kým tie káry spomalia, ale práve v tomto momente automaticky kára spomalí a nedovolí jazdcom pozabíjať sa cestou do depa. Sofistikované. Možno tak urobia, keď vystúpia, ale nie. Určite sa budú tešiť aj nášmu potlesku aj navzájom, že dnes takýmto spôsobom spustili oficiálne do prevádzky motokárovú dráhu Max 60 a v 60 novej sústave sme im odmeriavali čas. Som zvedavý, aký sa podaril. Lifetiming sme zapnutý nemali, ale časy sa pohybujú okolo 36 sekúnd, takže budete mať určite aj vy čo robiť, aby ste sa priblížili k tejto hranici.